Milé dámy, milí páni, vládli nám reptiliáni. My však máme tupcov armádu a teraz prevezmeme nadvládu. Nebude už na hanbu, keď napíšem Pravda Nik nebude už smiať sa mi, že furt píšem kapitálkami. Noc sa stretne s ránom, štát bude patriť šarlatánom, expertov tých preč pošleme, odborníkov my tu nechceme. Ostatný však Slovák pohostí v krajine obrovských možností, kde poľahky vie byť poslanec, aj kognitívne slabší jedinec. Fuj, fuj, vzdelanie, ak si chytrý, povieš nie. Dodnes bol som za idiota, hoď mám vysokú školu života. Fuj, fuj, vzdelanie, takmer horšie jak očkovanie. Stačí už len odstrániť ten vrej menom Slovenská akadémia vied. Progresívna EZAV. To, čo treba spraviť hneď, je zrušiť chemtrails aj 5G sieť. Kto by sa však predsa bál, zdarma dostane alobál. Potom vykopneme ľudí, ktorí sú buď docenti či profesori. Taký veru nechceme, čo veria v guľatoď zeme. Na čo je deckám maturita? Stačí infovojnu čítať. Škola to sú samé vzorce, no my nie sme žiadne ovce. Nejeden pedagóg učí, že vraj naša zem sa točí, dokonca sa tam tiež šíri, že vraj 2 plus 2 sú 4. Vzdelanie, v škole počuješ len táranie. No ja už viac nie som za idiota, bo mám vysokú školu života. Vzdelanie, radšej otupie viavanie je. Stačí už len odstrániť ten vred menom Slovenská akadémia vied. Progresívna EZAV. Stačí už len odstrániť ten vred menom Slovenská akadémia.